No, podľa očakávania veľmi náročný zápas, veľmi zbehavým mužstvom, ako hovorím, sme očakávali. Mali sme s nimi už 3 konfrontácie doma, včetne aj prípravného zápasu ešte z prvej sezóny a v podstate vedeli sme, že to, čo nás čaká, že to nebude ľahké vôbec, ale chvála Bohu sme to otočili, vrátili sme sa do zápasu a zvíťazili sme a proste zápas a 3 body sú doma. No bohužiaľ aj takéto zápasy niekedy musia byť, my to hovoríme tak tomu, že to sa nám niekedy aj vráti, lebo v podstate my pár týždňov dozadu sme mali výborné zápasy, napríklad ako bol aj Slovan Bratislava, toto Bčko. A jednoducho sme tam hrali výborne a prehrali sme úplne, že 2 strelami na bránu, na našu bránu a paradoxne teraz sa nám to možno vrátilo aj v tomto zápase a keď hovorím, sme nehrali tak, ako by sme si to predstavovali. Myslím si, že najväčší zlom zápasu bolo striedania, ktoré nás skočili do druhého polčasu a zmena troška herného systému. Išli sme na 2 útočníkov a v podstate hlavne by som pochválil Filipa Balaja. Filip vlastne na ňom bola aj tá červená karta a v podstate dal aj gól, takže aj myslím si, ale šatňou bol aj vyhodnotený ako v podstate muž zápasu, lebo jeho príchodom sme v podstate dostali takú energiu, také krídla a myslím si aj tú potrebnú silu na to, aby sme to otočili.